Mesto teda ihriska urobí, aj sa o ne stará, ale ako sme už spomínali, niektoré ihriska sú počas horúcich letných dní není moc využívané. Ja vám teraz spravím fotku a skúsime zmeniť trošku vizuál. Napríklad aj toto ihrisko, ako vidíte, je na slnku a tiež by sa dalo troška upraviť. Je to ihrisko pre malé decká, gumoasfalt a úpek. Chcelo by to buď tieniacu plachtu, alebo nejaký osviežovač vzduchu, alebo nejako to proste doriešiť. Iný prípad je na Hlinách. Detské ihrisko je pod stromčekami a decká sa tam hrajú. Nebudem dávať bližšie zábery, ale sú tam rodinky aj s deťmi. Jednoduché riešenie ako zriadenie plachty alebo nejaký osviežovač vzduchu, prípadne nejaká točka s vodou. Úplne banálne záležitosti by mohli oveľa zlepšiť prostredie a prilákať decká, ktoré počas prázdnin potom riešia svoj voľný čas s telefónom. Pekný deň. Kristián Kolev, Trnava Sever, kandidát do mestského zastupiteľstva.